Píše sa rok 1941. 5 rokov uplynulo od slávnostného výkopu základov východiskovej stanice v Tatranskej Lomnici vo Vysokých Tatrách a prví záujemcovia sa vezú vysutou lanovkou na Lomnický štít do výšky 2622 metrov. Tu sa začala novodobá história vysokohorských tratí našej planéty. Zvlášť úsek zo skalnatého plesa na vrchol Lomnického štítu v rozpetí 1744 metrov je v tej dobe ojedinelý a patrí k najväčším na svete. Polstoročie bezchybnej prevádzky lanovky bolo najlepším vysvedčením výrobkov českých a slovenských fabrík i dôkladnosti podtatranských remeselníkov. Bolo, pretože v roku 1988 sa uskutočnila rozsiahla rekonštrukcia zariadenia i dráhy zo skalnatého plesa na Lomnický štít. Strojové vybavenie i kabínky zabezpečil strojexport od švajčiarskej firmy von Rell Hebegertun, laná dodali železárny a drátovný Bohumín, montovali pracovníci rušňového depa Poprad. Jedna jazdná vetva, jednonosné lano, jedna kabína pre 15 osôb a cestovný čas 13 minút maximálnou rýchlosťou 4 m za sekundu. To sú parametre, ktoré sa v zásade nezmenili. Určujú však aj podmienky, pri ktorých rekonštrukcia prebiehala, prepočítajúc k tomu vrtochy celoročnej zimy na vrchole Lomnického štítu. Vrcholová stanica je ešte stále ukrytá za lešením. Prebiehajú posledné murárske práce. Od 21. júna 1989 premáva na Lomnický štít nová lanovka. Tak ako pred polstoročím, aj dnes to boli naši ľudia, naše ruky, náš um. Iba trochu s trpkosťou si pripomíname, že tam, kde sme pred 50 rokmi ukázali svetu smer, dnes nám prichodí techniku a technológiu dovážať z cudziny.